Vejky, nazdarek. Pitky, vítaj. Tak vítam ťa pri ďalších Weekly News. Chcel by som hlavne povedať našim poslucháčom a kto nás sledujete aj na YouTube, nezabudnite nás sledovať na všetkých podcastových platformách a taktiež určite si sťahujte aplikáciu Toldo, kde nás môžete podporiť a my budeme samozrejme vďační a my tam vydávame review víkendu vždycky počas sezóny, takže je tam aj niečo navyše a budeme sa snažiť tam pridávať čo najviac obsahu, takže tešte sa. Tak. Je najvyšší čas, pretože teda neviem Pitky ako tebe, ale mne sezóna už v sobotu začína, takže prvé review víkendu už príde budúci týždeň a teda najvyšší čas, aby teda naši poslucháči sa pridali aj na Toldo. Áno, a ako ste pripravení zatiaľ? Aká je príprava? Aká je nálada v mužstve? Prišli nejakí noví hráči? Vidím, že ty si neodišiel z Malaciek nakoniec. Vieš čo, stal sa taký paradox, a to myslím v tom najlepšom slova zmysle, že od nás neodišiel ani jeden hráč. Že to o niečom asi svedčí, že tam tá partia bola celkom slušná. Plus prišli nejakí traja zhruba, myslím, že traja alebo štyria noví, ktorí nás určite, myslím si, že celkom slušne doplnili, alebo doplnia. A tak príprava, myslím si, že celkom slušná. Sice minulý víkend sa nám zrušil posledný prípravný zápas, pretože mali sme hrať s nejakými Maďarmi a tí mali tam nejakú vírózu, že mali strašne veľa chorých, tak sa ospravedlňovali a zrušili to. Ale inak myslím si, že to dopadlo celkom dobre. No a uvidíme, lebo akože rozlosovanie sa s nami vôbec nemaznalo a máme ešte vlastne prvé 3 zápasy máme extrémne ťažké a ešte do toho vlastne sa hrá aj slovenský pohár, takže bude to celkom zaujímavé. A koho máte v slovenskom pohári? V slovenskom pohári máme derby s Rohožníkom, čo je v podstate na Záhorí, čo sa tam každý s každým pozná, tak v podstate sú to dva také najamatérske kluby. S tým, že je tam istá vidina toho, že keď teda sa tie papierové predpoklady naplnia, tak by sme mohli potom v ďalšom derby mať Skalicu prvoligovú. Takže, ale to je ešte ďaleko. Však jasné, postupne idete na to sa mi veľmi ľúbi. Ja vás pozerám na Facebooku, to som aj videl, že máte zrušený zápas. Držím vám palce a keďže takto zostávate pokope, tak myslím, že nebudete žiadny mínusový v tej lige a povedzme si, na jeseň ste doma neprehrali, takže verím, že Adam to ešte zamkne aj túto sezónku, nech sa mu darí. Ale musíme hlavne povedať, že keďže aj nám už začala sezóna, tak hlavne začala sezóna aj profesionálnym klubom ako Chelsea, Arsenal, blablabla, ktoré sú na turné, napríklad Chelsea v Amerike. Tak čo by si mi napríklad povedal zatiaľ na Enzu Maresku? No, zatiaľ výborné výkony, 2 prehry, zatiaľ očakávania sú tam, kde skončili. Tak videl si nejaký zápas? Tak počkaj, prvý sme remizovali, však sme zvládli štvrtoligový Wrexham 2-2 úspešne a potom tá prehra so Celticom 1-4. No poviem ti, lebo ten zápas sa hral o 10. večer a ja som si to chvíľu zapol, asi 25 minút alebo 30 minút som videl z prvého polčasu. A zase musím povedať, že smerom dopredu to vôbec podľa mňa nebolo zlé, hej? Že smerom dopredu a na lopte to bolo OK. Akurát, že smerom dozadu tam bolo vidno ani nie, že neviem, jak to opísať najlepšie, skrátka, bolo tam vidno, že tí hráči ešte akoby nevedeli, kedy sa majú kde pohybovať. Tým, že on chcel hrať v výstavbe, chodí ten krajný obranca vždycky do stredu, tak potom vzadu ostanú 2 respektíve 3. S tým, že keď sa tam stratí lopta, tak potom tí obrancovia boli strašne ďaleko a záložníci ešte ďalej, tým pádom to bolo strašne nebezpečné a z toho Celtic mohol dať proste strašne veľa gólov, hej. A ešte bolo vidno aj, že kondične ešte neboli na tom úplne ideálne, kdežto Celtic myslím, že už tento týždeň alebo týždeň už začínajú, čiže oni už boli v pokročilejšej fáze tej prípravy, čiže sú tam aj tieto faktory, ale keď sa pýtal na Enza Maresku, ako ja ho zatiaľ vnímam tak viac pozitívne ako negatívne, lebo videl som nejaké tie zábery z tréningov, vidím ako sa vyjadrujú o ňom hráči, aj keď samozrejme je mi jasné, že Chelsea nepridá video hráča, ktorý povie, že mne sa tie tréningy nepáčia, mňa to s ním nebaví a podobne, ale
Ako naozaj zase musím povedať, že napríklad na to, že je s nimi 3 týždne, alebo 4 teraz už, tak hneď to bolo vidno v tých zápasoch, že taký ten jeho rukopis. A to napríklad za Grahama Pottera nebolo vidno za pol roka, hej. Čiže niečo to v sebe mať bude. Myslím, že ten úvod sezóny bude pre nás dosť ťažký, lebo myslím si, že budeme dostávať góly a možno dosť lacné góly miestami. Ale kto vie, no. Otázka bude tá, že či dostane ten tréner čas. Ty to vidíš ako? Tak sám Enzo Maresca sa vlastne priznal po zápasovom interviu, že budú dostávať veľa gólov pri ich rozohrávke, budú chcieť hrať po zemi, takže to bude určite taká jedna z tých slabín Chelsea. Mne sa veľmi ľúbila posila Marka Guju z Barcelony, hral oba zápasy. Myslím si, že veľmi svížný mladý muž, aj fešák, takže verím, že vlastne posilí ten útok a ten stred pola, aj keď vieme, že Chelsea tam má strašne veľké množstvo tých útočných hráčov, takže to bude veľmi ťažké pre neho sa vôbec dostať do zostavy. Keďže napríklad z minulej sezóny si môžeme pozrieť talentovaného Washingtona, nedostal veľa tých šancí, tak uvidíme, ako to bude s Markom. A teším sa, veľmi sa teším na sezónu, verím, že nám sa podarí ísť túto sezónu na nejaký ligový zápas, bodaj by sa to vydarilo aj na nejaké 2, budeme na tom pracovať s Bejkym, dúfam. A uvidíme. No konečne, jak sme sa vlastne bavili aj v podcastoch, čo sme chceli o Chelsea, tak dneska alebo včera vyšla správa vlastne, že kúpili nového brankára, Jorgensena z Villarealu. Mladý brankár, 22-ročný, odchytal celú sezónu, v poslednej sezóne skončili na 8. mieste, skóre mali 65-65, takže myslím, že toto doplnenie našej brankárskej kvality môže byť zaujímavé. Čo si myslíš, že si myslí Petrovič? Pretože ten mal podľa mňa výbornú sezónu, aj keď tá prvá sezóna je ťažká a dostával aj veľa gólov, aj tých zbytočných, niekedy vlastne nemohol za to, ale zober si, že sa vyzdravil Sanchez a kúpil aj ešte nového brankára. Tak áno, no Maresca sa jasne vyjadril, že Petrovič preňho nespĺňa tie štandardy, čo sa týka hry nohou. Čo na druhej strane, povedzme si úprimne, my to všetci o ňom vedeli a všetci to o ňom vedia, že on bol skôr taký ten brankár typu na čiare do centrov, ale nohou si on ten život príliš nekomplikoval, pretože to nemal natrénované a v porovnaní so Sanchezom ten Sanchez má tú nohu oveľa lepšiu. Hej? A zase Sanchez dokázal vytvoriť iné parády, keď tam bol v tej bráne a dokázal robiť iné chyby. Ale je to taký... Ja nepoznám toho brankára, čo ho podpísali. Nevidel som ho asi, alebo že by som sa na neho nejak extra zameriaval, to neviem. Ale pozri, prišiel nový tréner, povedal si, že toto je pre moju hru kľúčové, tak jak to spravili iní veľkí tréneri v iných veľkých kluboch a jednoducho... Ja, čo si na tomto prestupe vážim, že to nebol prestup znova za 80 miliónov, lebo už aj takých sme videli a nie jeden, takže minimálne aj z pozície teraz toho brankára samotného nemá na sebe tú nálepku, že stál som toľko a toľko miliónov a nebude mať možno taký nejaký extra pridaný tlak, ako má, ja neviem, Mudryk, Enzo, Caicedo a všetci, alebo aj Kepa samotný, ktorý to v podstate sa to s ním ťaha dodnes. V prípade Chelsea sa zase omiela tá istá historka, čo sme riešili pred pol rokom, kde vlastne Romelu Lukaku sa vrácia do Cobhamu, do tréningovej ihriska, tak sám tam asi bude trénovať zase, ale že sa vraví o zase výmene Osimhena, tak my sme sa už tomu aj predtým vyjadrili, že asi by to nebol pre Chelsea výhodný nákup. Ubehol pol rok, čo si myslíš teraz? Tak je otázka, že za akých podmienok to spravia. Hej? Že pokiaľ by to bola nejaká výmena za Lukaku, ktorý, povedzme si, je veľmi nepravdepodobné, že by teraz mal obliekať dres Chelsea a vymeníme ho za hráča, ktorý kvalitu má. Nie je asi jeden z tých, jak by som to povedal, nie je asi najostrejšia ceruska v peračníku, ale
góly dávať vie, je to nepríjemný útočník, tak môžeme z toho mať aspoň niečo, hej, že neviem, ťažko sa mi vyjadruje, lebo ten Osimhen je presne taký, že on dokáže pol roka hrať výborne a byť jedným z najlepších útočníkov Európy a potom dokáže ďalší rok hrať tak, že v podstate o ňom moc nevieš, hej. Ale to je taký môj názor. Ja ho mám rád ako útočníka, lebo je nepríjemný pre obrancov. Či by pasoval do Chelsea, alebo či by to bol nejaký hráč, ktorý tam dokáže teraz odohrať pár dobrých sezón, ako bol schopný odohrať, dajme tomu Diego Costa, alebo aj Fernando Torres, povedzme si, hej, tak prečo nie? Musíme si hlavne povedať, že vlastne Nkunku sa chytil zatiaľ v tých prípravných zápasoch veľmi dobre. Sám sa vyjadril, že chce hlavne zostať fit a teší sa na zápasy. Myslím si, že tiež bol frustrovaný tú minulú sezónu, už nepodarilo sa mu nejak nabehnúť na tú hraciu kolaj, nemal nejakých napríklad 5 zápasov po sebe, že by hrával od prvej minúty, takže na neho sa veľmi teším. Enzo Maresca si ho pochvaluje, že to je všestranný hráč, takže môžeme ho vidieť aj na devine, na desine, na krydle, na neho sa veľmi teším. Vidím, že Madueke hráva veľa minút, takže aj jemu by som dával veľké nádeje túto sezónu. Čakáme na Nicholasa Jacksona, kedy sa dá dokopy. On má stále s tým problémy s kotníkom, čo si zobral z repre. Čakáme na posilu vlastne Desburyho Hala z Leicesteru, toho sme ešte nevideli, ten prišiel so zranením. A ešte na Tosina z Fulhamu obrancu. Som veľmi zvedavý, ako dopadne napríklad príbeh Čalobaha. Ten minulý víkend vlastne ešte bol kapitán za U21. Tam sa to šuští, že by mohol odísť a hlavne už dlho debatovaný Conor McGallagher, ja ho volám, takže Gallagher. Atletico sa o ňo zaujíma a myslím si, že s takýmto náporom, ktorý má vlastne Chelsea v tom stredovom poli, že možno ten Enzo s ním neráta, keď vidíme, že prišiel aj ten Desbury Hall z toho Leicesteru. Myslím si, keby som mal teraz povedať, že či Conor odíde alebo zostane, tak si myslím, že odíde. Aj keď s tým ja osobne nesúhlasím, lebo neviem, myslím, že takýchto hráčov si proste klub má vážiť trošku inak, aj vzhľadom na to, že je to odchovanec, aj čo všetko pre ten klub urobil za poslednú sezónu a za posledné sezóny. Minimálne ten posledný rok bol jeden z najlepších hráčov našich, hral každý zápas, proste makal. Ja neviem, jak tam teraz s týmto úplne súvisí to financial fair play, možno, že oni potrebujú nejaké peniaze tým, že je to odchovanie, tak to v podstate pre nich čisté peniaze z hľadiska tohto, neviem, jak to tam je. A ja som sa chcel teba opýtať, že čo ty, aký máš ty názor na toho Čalobaha, ktorý práve, akože bolo mu povedané, že necestuje s tímom na predsezónne turné a že jednoducho s ním nepočítajú a môže si hľadať nový klub, tak mňa to trošku zaskočilo. Nehovorím teda, že berem Čalobaha ako budúceho Johna Terryho, alebo až v takýchto kolejách asi nie, ale znova je to odchovanec, nemyslím si, že je horší ako niektorí tí, čo tam cestovali. Mne príde úplne podobný príbeh ako s Tomorim, ktorý odišiel do AC Milana. Videli sme, že je to kvalitný obranca, má rýchlosť, má aj tú rozohrávku, tie súboje 1-1 neprehráva. Videli sme, že vlastne skoro po pol roku sa vrátil zo zranenia a nastúpil a odtedy Chelsea doma neprehrala, odkedy on hral. Takže vidíme, že aj tam je tá kvalita. A keby som ho mal porovnať napríklad s Wesley Fofanom, ktorý teraz napríklad proti tomu Celticu odviedol biedny výkon, takže myslím si, že je to o tom, že sú to odchovanci a potrebujú na nich zarobiť. Inak fakt akože nevidím nejaký dôvod, prečo takých hráčov dávať preč. Boh vie, čo sa deje v kabine, to nevieme, ale myslím si, že by to bola dosť veľká strata pre Chelsea a určite veľká výhra pre toho, kto ich kúpi. Takže to by som asi k tomu povedal. OK, myslím, že tam to môžeme asi ukončiť, čo sa týka teda Chelsea a uvidíme, čo nám prinesú najbližšie týždne. Čo sa týka tých ostatných takých veľkoklubov, mňa zaujal teraz zápas Barcelony City 2-2.
Viem, že tam hral Arsenal proti Manchester United. Tie mužstva si skúšajú aj penalty v takých zápasoch, kde to úplne netreba. Myslím, že tam Arsenal vyhral a potom United vyhral na penalty a alebo opačne, už teraz neviem. A neviem, čo je také ešte, čo teba takto najviac zaujalo v tomto predsezónnom, jak by som to nazval, dajme tomu, že predsezónnej príprave tých mužstiev, ktoré cestujú kade tade? Mňa zaujímajú hlavne tie prestupy, lebo však toto je pre nás také vždycky obdobie, kedy sme aj v mládi vlastne vždycky sledovali tieto prestupy, kto kam prestupí, vo FIFA, že sa to vždycky zmení, to je obľúbený do inej súťaže, všetko. Musím pochváliť Manchester United za výborný prestup Lennyho Roya z Lille, 60 miliónov, prvý zápas sa zranil, takže výborne. Vidím, že ešte sú aktívni ohľadne De Lichta z Bayernu, takže uvidíme, jak tam dopadne. Očividne si tam zbiera celý ajaxský tím znova dokopy Erik ten Hag. A veľmi, veľmi som zvedavý na Joshua Zirkeho z Holandska, ktorý prišiel z Bolone, mal výbornú sezónu, 9 gólov plus nejaké asistencie, ale videli sme aj na Eure, že keď prišiel na ihrisko, bol aktívny, šikovný na balóne, takže na ňoho sa teším docela, že by mohol pomôcť tomu United, že nejaká taká iskra sa vráti, plus aj Sancho sa zase vracia, dostáva druhú šancu do United, som na nich veľmi zvedavý. Ďalšia otázka, ktorá sa deje zase v City. Pep dostal vlastne otázku ohľadne Juliana Alvareza, že Alvarez sa sťažuje, že nehráva tie dôležité zápasy a chce dostávať väčšiu minutáž. Pep sa vyjadril na to tak, že keď chce odísť, tak nech nás informuje dopredu. Keby tento prestup náhodou niekam išiel, tak vôbec by mi nevadilo, keby Chelsea po ňom siahla, lebo je to hráč podľa mňa svetových kvalít a už rozhodol veľmi veľa zápasov a myslím si, že k Nkunkovi a k Palmerovi by sa hodil výborne. A ešte by som sa vrátil na rýchlo k United, ktorý určite nezarobil na Donnym van Beekovi, lebo tí ho kupovali za 35 miliónov a teraz ho predali za 7 do Chirony. Takže dúfam, že chlapec sa zase rozohrá, lebo ten má takú... Toho by som chcel aj do podcastu, musím povedať, lebo ten, čo zažíva akože v tej jeho kariére, tak je to nahore dole. Uvidíme. Chcel by som sa ešte takto narýchlo spýtať na to takú poslednú otázku Premier League. Kto si myslí, že vyhrá ligu? No, viem, čo ti chcem povedať a neviem, jak by som to opísal, že moje srdiečko to úplne nebere, ale poviem, že Arsenal. Mikel Arteta sa vyjadril vlastne na tiskovej konferencii, že čo treba urobiť, aby vyhrali Premier League, tak povedal, že na to, aby sme porazili Pepu zo City, tak potrebujú získať 114 bodov a to bude istý titul. Myslím, že tento rok im bude stačiť mať podobnú sezónu, ako mali minulý rok a myslím si, že už by to... Neviem, ja mám nejaký pocit, že jednoducho už príde ten rok, kedy to City bude hore, ale nebude také dominantné. Že také zápasy, ktoré oni dokázali zlomiť v posledných sezónach, ktoré im ten titul zabezpečili, tak si myslím, že tento rok už to proste nedajú. A ten Arsenal už 2 roky boli blízko, už budú k tomu inak pristupovať. Sú tam naozaj hráči, ktorí už si to zažili a vyhrali pomimo samozrejme iné trofeje. A myslím si, že tento rok za mňa je to Arsenal, ktorý je najväčším favoritom na zisk titulu. Aj keď uvidíme ešte, že jak sa to v tom City vyvinie, lebo hovorí sa o odchode Edersona napríklad, to môže byť podľa mňa takisto veľmi dôležité. Ešte sú tam, presne si spomínal, Alvareza, ktorý akože není ešte nič isté s nimi, ale takisto není ani na 100% isté, že tam ostanú. Takže ešte aj od toho to bude závisieť, ale kebyže mám dneska povedať, tak si myslím, že to bude Arsenal. Arsenal ešte aj posilil obranu, teraz sa vlastne potvrdil prestup Ricarda Calafiori, tiež z Bolone, 42 miliónov, za mňa akože dobrý prestup,
lebo potrebovali vystúžiť tú obranu. Myslím, že tie kraje obrany a na tom stoperovi vždycky im tam niekto vypadol, sa zranil a už tam nemali tú top náhradu, ktorí majú na tú Premier League, aby vyhrávali tie zápasy. Calafiori mal výbornú sezónu vo všetkých štatistikách, či už 1 na 1, je vysoký hráč, takže vyhrával aj osobné súboje vo vzduchu. Veľmi rýchly hráč, dobrý do rozohrávky, takže myslím, že Mikelovi sa takýto taliansky hráč určite hodí. Čo si myslíš o Liverpoole, lebo ten zatiaľ nepriviezol žiadneho hráča a možno asi ani neprivezie. Myslím si, že ten tím má docela nabitý, ale asi nový tréner počíta s tým, že to funguje a nepotrebuje nikoho. Tak zatiaľ mlčia na tom prestupovom trhu a myslím si, že tam prebieha skôr takéto spoznávanie sa nového trénera, tímu a manažmentu a myslím si, že niekoho privedú. Nemám teraz akože konkrétne nejaké meno alebo niekoho, koho by som si myslel, že by sa im tam naozaj hodil, ale myslím si, že nový tréner si bude chcieť niekoho priviesť. Sme tam zo srandy spomínali aj Davida Hanska, hej, že či náhodou, ale uvidíme. Zatiaľ akože sú takí najmenej výrazní, čo ale neznamená, že musí byť zle, hej. Pretože oni, ako si spomínal, oni ten tým vôbec nemali zlý. Stále som aj tak zvedavý, že ja si myslím, že v Liverpoole nastanú také väčšie, možno skôr odchody, buď v zime, alebo takto o rok, pretože je tam strašne veľa hráčov, ktorých si priviedol Jurgen Klopp a ktorí hrali vyslovene ten štýl Jurgena Kloppa. A dovolím si tvrdiť, že niektorí z nich, keď mali aj nejakú ponuku, možno lepšiu, možno zaujímavejšiu, možno len chceli skúsiť niečo iné, tak ešte si povedali, že ešte ostanem kvôli Jurgenovi. Hej, a to si myslím, že teraz sa tak jemnučko vytratí. To samozrejme nie je nič zlé voči novému manažerovi, Arnemu Slotovi, ale myslím, že takéto nejaké odchody a taká trošku menšia výmena tam prebehne. Dobre. Tak to je Bejkov tip zatiaľ na víťaza Premier League. Uvidíme, čo povie po prvých 5 kolách. Ale chcel by som sa ešte vrátiť trošku aj k našim klubom, ako je Slovan, či Sparta alebo Slavia. Slaviu sme ešte v akcii nevideli, lebo tí sú nasadení už rovno do vyradzovacej fázy, ktorá ešte není a teraz bude. Slovan potvrdil výsledok 5-0 včerajším zápasom. Predtým to nemali jednoduché, dostali zbytočné červené karty, trošku si to nejak nepostrážili, ale vidíme, že zase potrestali rovnakou chybou supera a 5-0 idú ďalej. Tak za mňa nádhera. Ja som včera pozeral druhý polčas a myslím si, že môžeme povedať, že je to zaslúžené, aj keď samozrejme, že ten zápas ovplyvnila červená karta. A takisto prvý zápas hral Slovan s červenou kartou od prvého polčasu, tentokrát to bolo opačne. A jednoducho Slovinci to doma nedokázali využiť a Slovan to využil úplne naplno. Naozaj tento začiatok sezóny zachytil Davida Strelca vo vynikajúcej forme. Mne už sa ľúbil na tom Eure. Myslím, že tam si pripísal aj asistenciu proti Angličanom, keď tam Šranci mu prihrával na gól a výborne, akože nielen to, že dáva góly, ale celkovo aj tá hra, ako hrá Slovan dal naozaj krásne góly včera. Či už po peknej akcii, gól na 5-0 bola krásna strela asi z 27-8 metrov, taká obalovačka, ten Tigran to trafil neskutočne. A bavili sme sa niekedy my sa spolu bavíme o tých mladých hráčoch, tak mňa veľmi teší, že za Slovan nastúpil už niekoľkýkrát mladý 16-ročný Maxim Mateáš. A akože nepoznám ho osobne, nemám o ňom žiadne správy interné, ale keď ho pán Weiss postaví do takýchto zápasov ako 16-ročného, čo ja keď som mal 16, tak som sa snažil dostať do U17 kategórie,
tak asi bude mať v sebe niečo navyše. Čiže to ma veľmi teší. A celkovo ja som jednoducho rád, keď tie československé mužstva postupujú, či už Slovan, Sparta, teraz sa nám zapojí Slavia, ako si hovoril. Myslím, že je tam ešte aj Plzeň. Videl som, že postúpil Baník Ostrava. Tí sú takisto stále v hre. Takže výborne. Uvidíme ešte teda, čo zvyšné slovenské mužstva, alebo teda slovenské a české mužstva v týchto štvrtkových bojoch a budeme držať palce, no. Áno, veríme, že čo najviac tímov Československa sa proste dostanú do tých top líg, lebo však chceme to vidieť, všetci tu chcú vidieť, hlavne myslím si, že hlavne pre tých slovenských fanúšikov, nech prídu na tie štadióny, už keď na tú ligu není nejaký úplne o to záujem. Verím, že sa to zlepší aj na Slovane, aj v iných mužstvách a budeme veriť len v tie dobré výsledky a všetkým držíme palce. Presne tak a ja by som napríklad chcel, že taká už prvá odmena aj pre napríklad Ružomberok, ktorý sa prebojoval v tom prvom predkole cez Tobol a prišiel im Trabzonspor do Ružomberka, s ktorým odohrali viac než vyrovnaný zápas a je veľká škoda, že prehrali teda 0-2 a dobre, ešte stále sú v hre, aj keď je to teda veľmi nepravdepodobné, že by sa im vonku podaril takýto úspech, ale prehrávali 1-0, oni mali 2-3 čisté šance na 1-1 a po jednej z tých šancí, ktorú nepremenili, jednoducho asi 2 minúty na to dostali na 0-2, čiže tam naozaj nechybalo veľa a Ružomberok mohol ísť do Turecka s výsledkom 1-1 proti obrovskému Trabzonsporu. Čiže aj to je taká tá krása, že aj keď sa takýto klub nedostane možno do tej vyraďovacej do tej skupinovej fázy, tak minimálne to, že príde nejaký takýto väčšie európske mužstvo ku ním na štadión a tí ľudia ho tam môžu vidieť, tak to je za mňa úplne splnený cieľ. Áno. Chcel by som ešte podotknúť, že konečne začala aj príprava Real Madridu a Endrick sa zapojil do prípravy a Rudiger mu trošku ukázal, aký je level La Ligy alebo toho top futbalu, lebo ho trošku povynášal z ihriska. Som videl, že sa tam Endrick valol z nejakých fotiek a z nejakých záberov, tak to je dobrá výchova. Áno, tak myslím si, že tieto metódy prebiehajú stále a budú prebiehať ešte veľmi dlho, nielen v Reále Madrid, ale aj v slovenskej 7. lige, keď tam takisto príde nádejný 16-17 ročný futbalista, tak taký ten klasický štamgasta, myslím, že mu aj tak ukáže na prvom tréningu, že ako sa hrá od podlahy. Áno. Chcel by som ale pripomenúť, že vlastne taliansky klub, ktorým manažérom je vlastne Cesc Fabregas, Como, tak postupil do Serie A a ten sa s tým nemazli, lebo si priviedol docela slubné posily ako útočníka Belottiho do brány Reinu, na kraj obrany Moreno a hlavne ešte z Manchester United stopera Varana. Takže tento myslí vážne s tou talianskou ligou a som zvedavý o také 2-3 roky, kde Fabregas zakotví. Lebo už raz spomínal, že by sa rád vrátil aj na Chelsea, tak uvidíme. Presne tak a myslím, že tam prebieha aj taká nejaká komunikácia, pretože myslím, že mal záujem o nejaké hosťovanie hráča Chelsea. Teraz som není úplne presne istý, kto to bol, neviem, či to bol náhodou Alfie Gilchrist alebo niekto taký z týchto mladých nádejných a spomínalo sa tam aj Como ako potenciálny klub, kam by mohol ten hráč zamieriť na hosťovanie, čiže Seska si vidí, ako to v Chelsea chodí a vidí, že o 2,5 mesiaca tam môže byť trénerom, takže... Ja by som sa chcel ešte vrátiť ku tej kauzie, čo mal vlastne Enzo Fernández po vyhratí Copa America v autobuse, vlastne ako robil livestream a chlapci mali docela dobrý pokrik a trošku sa to nezapáčilo niektorým z afrického pôvodu, či z Chelsea hráčov bol viacerí. A aký máš na to ty názor? Lebo ja som bol taký, že to fakt riešia takéto blbosti. Akože je tam proste emócia víťazstva, majú nejaký pokrik, ktorý možno vymysleli fanúšikovia, je to po španielsky, je to proste, tie emócie sú všetko a na to, že sa takto urážajú,
dobre poznajú podľa mňa Enza, že je proste, že ten rešpekt má ku všetkým hráčom a zrazu, že takto trošku možno aj nejakých vplyv niečoho, nemôžu sa takto uražať tí hráči. Čo si myslíš? Ja som akože za prvé, že sme obidvaja proste proti takýmto rasistickým akože urážkam a všetko, ale ja si myslím, že nech to znie hociak divne, tak proste v tomto svete športu a obzvlášť proste futbalu a ani nie tak futbalu, ale tej futbalovej šatne sa to musí brať trošku s iným nadhľadom a mne je strašne divné, akože mňa to úprimne až tak, že zamrzelo a možno aj trochu naštvalo, že prečo to tí hráči záprve riešili verejne. To je akože prvá vec, akože nepochopil som to, že keby už, lebo za mňa je to také, že keď už niečo riešiš verejne, tak už je keby reálny problém medzi vami, hej? A pritom najnovšie informácie, Enzo už je späť od začiatku týždňa z Chelsea a jednoducho sa to všetko vyrozprávalo, všetko je v podstate v poriadku. Neviem, či už teda aj ostatní hráči ho začali followovať späť alebo čo, ale a mne bolo strašne divné, že aj som to počul nejakého novinára rozprávať, že ako to, že toto bol prípad iba v Chelsea. Že jak to, že z iných klubov tam takéto sťažnosti akože neboli, však na tom videu bolo proste x hráčov, ako jasné, Enzo bol ten, čo to natáčal, ale akože vieš, z tohto hľadiska mi to prišlo strašne divné a ja som si to tiež tak predstavoval, že keby nejaký môj spoluhráč povedal niečo, čo je mne nepríjemné, tak v prvom rade počkám, kým príde do šatne a tam si to vyrozprávame a proste tam to končí. Mne príde, že tá Chelsea furt musí byť na očiach všetkým. No, ale to mi prišlo, ako ja znova opakujem, nie sme za žiadne rasistické a sme akože výrazne proti tomu, ale toto mi prišlo také trošku detinské. Mne sa ľúbilo vlastne vyjadrenie argentínskeho premiéra, ktorý odvolal vlastne ministra športu z Argentíny, lebo ten požadoval, aby sa Messi ospravedlnil za to. A on sa vyjadril vlastne minister, že prečo by sa majster sveta mal ospravedlňovať za niečo takéto, tak ho vyhodil. No, majster sveta a aj hlavne majster toto, už dvojnásobný majster aj Copa America. To ešte neviem, či sme to niekedy spomínali, ale mne sa strašne páčilo, jak v tom finále sa ten Messi zranil a jaký to bol aj tak nakoniec pekný príbeh pre neho, že to, čo sa mu dlho nedarilo v tých jeho najlepších rokoch za tú Argentínu niečo vyhrať, tak sa mi strašne páči, že teraz ku koncu tej kariéry sa mu to akoby tak futbalovo vráti, že aj keď už on není tým hlavným aktérom, tak jednoducho tie trofeje tam vyhráva. Ešte by som chcel trošku podotknúť ohľadne Jamala mladého, lebo ten vyhral vlastne aj najlepšieho hráča, aj mladého, aj normálneho. A jak tam krásne oslovoval so svojou už bývalou priateľkou. Už je bývala? Áno. Vlastne on bol na dovolenke a ona dávala nejaký live stream na TikToku a sedela na nejakom borcovi a on to nejak natočil, tú kameru a ona hneď bola v strese z toho a už na druhý deň vyšli správy, že sa rozišli a na druhý deň niekde na pláži už tam sedel vedľa nejakej inej čajočky, takže smial, že jeho vzorom bol trošku Neymar, tak možno po životnej stránke to tak bude. Dúfam, že toho nejako nezasiahne, lebo stále má 16 rokov a vieme, kam môžu aj takéto situácie. Vlastne tie osobné poškodí toho hráča, tak veríme, že ho to nejako nezasiahne a že celý mladý muž. Mne sa páčila tá ich fotka, keď on tam vyhral to euro a ona mu tam za niečo nadávala, alebo čo bola úplne taká kyslá na tej fotke a že môj bože, proste tie komentáre, že nechajú aspoň teraz, že však vyhral euro, proste, že nechaj mu chvíľku. A tak to bolo také trošku na odľahčenie, ale vidíš, to som aj nevedel, že už sa rozišli. Tak. A tak ešte poslednú informáciu, ktorú dáme pre fanúšikov, tvoj názor by som rád vedel. Máme vlastne už po sezóne, máme po Eure, máme po Copa America, už vlastne nič viac sa v tej sezóne nejak nemôže pridať nejaké úspechy. Tak kto si myslí, že vyhrá zlatú loptu, pretože je tam veľa kandidátov, či už Vinicius, Bellingham alebo Rodri. Mm-hmm. Tak koho by si ty typoval, že môže vyhrať túto sezónu?
No, za mňa bol najväčší favorit za tú klubovú sezónu, bol za mňa najväčší favorit Vinicius, pretože v tých vyhral španielský titul, vyhral Ligu majstrov, v tých veľkých zápasoch bol tým ťahuňom, ale keď si teraz pozriem tú sezónu tak celkovo a kto čo vyhral a vieme, že to nie je len o tých individuálnych výkonoch, ale aj o tých tímových trofejách, tak ja by som povedal toho môjho Rodriho. Lebo jednak ako viem, že boli ročníky, kedy napríklad Manuel Neuer nemohol vyhrať viac a nemohol spraviť viac za tú sezónu a aj tak nevyhral. Ja si len myslím, že z pozície tej role, akú Rodri má, teda či už že je to ten defenzívny záložník, od ktorého jednoducho nebudeš čakať každý druhý zápas alebo každý zápas gól ako od Viniciusa, tak jednoducho nie je tam veľa toho, čo by on mohol viacej spraviť. Hej? A minulú sezónu vyhral treble, tento rok vyhrali ligu, vyhral euro a jednoducho aj tie jeho osobné štatistiky sú neskutočné, však sme sa bavili, že on tu pomaly neprehral zápas, to je niečo neskutočné, takže za mňa, kebyže ja mám hlasovací lístok, tak prvého dám Rodriho, druhého dám Viniciusa a asi tak. Ty by si to dal jak? Áno, súhlasím, asi takisto, určite. Myslím, že Rodri si to zaslúži už nie len za túto sezónu, ale vidíme, že je ten proste hlavný pilier toho týmu a všetko sa točí okolo neho. Keď není na ihrisku, tak sa prehráva, keď je na ihrisku, tak sa vyhráva. Myslím, že je to jeden z najlepších hráčov na svete určite už pár rokov, takže by si to určite zaslúžil. A kľudne nám dajte aj vy vedieť, naši milí fanúšikovia, čo si myslíte o takýchto rozhodnutiach a vidíme sa ďalší týždeň. Ale ja by som ti ešte chcel oponovať v jednej veci, Petiky, že ešte je tu jedna trofej, ktorá sa dá vyhrať a to sú olympijské hry, pretože taký Julián Alvarez napríklad, keby to vyhral s Argentínou, tak ten môže fakt ukončiť profesionálnu kariéru, lebo myslím, že ten už by musel iba chodiť po top európskych ligách ako Španielsko, Nemecko, Taliansko a Francúzsko, aby vyhral titul v každej lige, lebo on už mu naozaj neostáva vôbec nič. Vyhral všetko s krajinou, s klubom. Takže... Tak to sa uvidí, lebo čaká ich, myslím, že najťažší super Francúzsko s Thierry Henrym na trénerskej lavičke a Lacazettom v útoku, tak uvidíme, jak sa tento duel rozhodne. Tak. Tak je to iba tak trošku taká bočná téma, lebo ten turnaj futbalový, olympijský je taký celý iný, by som povedal, ako sme zvyknutí, ale tak samozrejme na olympiáde, či už keď si len pozrieme, koľko slávnych hráčov vyhralo tú zlatú olympijskú medailu, tak myslím, že Julián Alvarez by takisto chcel mať tú zlatú placku u seba, takže to som iba tak na doplnenie. Jasné, super. Tak presne tak, ďakujeme za pozornosť, že ste si pozreli naše weekly news a ako sme spomínali, sledujte Instagram, sledujte Spotify, sledujte Toldo, pretože blížime sa s ďalším skvelým hosťom a blížime sa po dlhšom čase, takisto aj s víkendovým review, ktoré bude určite veľmi zaujímavé a dúfam, že na pozitívnej vlne.